No dáme len na kraj. Dáme som na kraj, ja ho vyvrznem. Tam ja neviem nejako... Poďte trošku presiahneme. Pozrite sa, ako je to otlačené. Dobre, nič. Dobre, len tam ho nechajte. To budeme držať. A teraz dať... Tak, dobre. Ešte kakšle tam je. Ja som radšej poprosím, poďte mi posvietiť. Áno. Tak ale toto nemôžem prešvihnúť. Kam vám mám svietiť? Sem. Presne medzi nohy. Áno, presne medzi Čo? Tak toto mi nikto neuverí. Čo nás po diskotékach? Už sa nechno na budúce nevoláme. Ježišmaria. No, to Je rozporto. je rozbitý celý. Takže nevieme, komu sa podarilo. Nie, Nie. práve, že to nič nie je ani rozbité, keď však takéto... Nič absolútne ani. Ani sklíčko, nič. Takže asi to bude skôr nejaké väčšie auto, pravda? Iba všetko je nejaký kamión, no. To nejaký Poliak. Tu sú problémoví tí boli. Bože, však z tohoto ja nebudem spať asi. Aspoň bude o čom. Vyprávať. Pekné sny potom, hej. Že sa tu ho zestánku dá, už by ušla aj prišla. Takže žľazy niekto obľúbuje, zoberete si ich. Nie. Myslím akože upraviť na... Konzumáciu. Tak. Ona skôr ten prsten. Ona chce zadné stehno. Som raz jedol veľú bičie a ani som nevedel, ale nebolo to špatné. Ja som to do zvedavosti, že asi dal v jednej reštaurácii. Dalo sa to. Nehovorím, že to bola nejaká... Tak ináč smrdí, ako domáce prasa. Maria, to až takto tu ideme. To je slepák, pozeráme, či nemá. To je tá príčina toho umrtia. Za chvíľu príde house. Bože. Bože, choď to preplakať na rieku. Počítam, že do rána tu budú nejaké 3 líšky prejdúce pri tých črevách. Možno, že aj nejaký ďalší divia. Oni to majú radi. Čo je, to je niečo zasiaté? Viete čo, ja som mal túto pšenicu, Fuj. no ale tuto sú zahumienky. Tu ešte nájdu nejaký zemiačik a také. Takže sú veľmi maškrtné. Či to bude Chanel alebo Dior? Istomu doma hovorili, že nechod na tí zemáky, raz sa to zabije. Drž mu prosím ťa, čistíš na trošku. Nie, to už ja. Tak ale to sám hovorím. Som si domyslieť ráda. A kto vám dal vedieť? Mne už volali za dvaja polovníci.
Lebo my sme Keď volali... ste volali do Isla, čo? No, presne. Takže odtiaľ už to išlo Už to išlo. podaním telefonickým. Ja som akorát prišiel z jednej oslavy zo 60-ky a zrovna som zaspal, ale takže vďaka tomu, že som trošku nasýpaný, tak som nepil, tak som mohol aj Bolo to dosť prísť. presvedčivé. Prosím? Že si bolo dosť presvedčivé, to ty povedal, že nepil. Teda. Na betón, keby... Čo, betón ste pili? Becherovku s tonikom? Teraz mi tam do tých vnútorností padne ten mobil. Nespadol do potoka a fungoval, takže... Sa tam na seba musíte zabrať, ako ste sa tvárili. Tak ten prstienok je ako to? Nie, no. Teraz. Fuj, smrdí. No, bude sa nám lepšie nakladať takto odľahčené. No a ja toto ráno prídem zobrať do igelitové vreca. Počuť až ráno, takže keď zmiznú, to zoberieme. Tak. Neviem, či by si som tým niečo pomohol. To sa neberú sa vnútornosti, čo? Z divných. Nie. Takto pečenka je v ňom, aj srdce, aj. Takže tie, čo sa berú, tie požívateľné sú v ňom. Tak ale ako z domáceho to není, že všetko v podstate skoro spotrebuje. Čo? Takmer áno. Sú takí Keby človek ľudia, chcel, no. sú takí tí starší polovníci, že Holí mi rukami. hlavy ešte uvaria tlačím. No tak. Do rána je dlhá chvíľa. To máte polovníci. Hádam, nemusíme ani vybaviť. Ten sa s tým teda nepára. Ale mám len na ľavú ruku. Ako ja im pomôžem, ja som ja vyším. Tam si budem na tejto strane. Ja mám na ľavú ruku, takže ja musím ísť z tejto strany, dobre? Lebo tak ho len tam posuňme za to. Je to jedno, že chytíme to ruku. Moment, počkajte, ja mám tú hlavu. No. Posledné fotko na rozlúčku. To bolo vaše? Nie, to bolo... Nie. Začne spraví. Dobre. Priateľku vám dal. Viete,